Můžete se prosím na začátek krátce představit? Kdo jste a co děláte? Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Ja sa zaoberám viac ako 10 rokov výrobou potravín z našej tradičnej suroviny maku, ktorá je v Čechách a na Slovensku veľmi známa a obľúbená. A hýbem sa vlastne v tej potravinárskej sfére, kde vyvíjam produkty a potraviny, ktoré sa snažím, aby sa dostali do širokého spektra ľudí, aby mohli vlastne používať našu tradičnú surovinu. Z tohto dôvodu vlastne som sa potom dostal aj k legislatíve Európskej únie, ktorá vlastne v 2018 začala značiť ako nové potraviny. Nové potraviny znamená, kde umožnila pridávať zložky hmyzu, vybratého hmyzu, do našich vlastne potravín. Z tohto dôvodu vlastne som sa začal zaoberať, ako by som dokázal ľuďom pomôcť a ochrániť ich, lebo vieme dobre, že čo sa týka informácií, ktorá musí byť podľa legislatívy napísaná na každom výrobku, čo obsahuje, ale tieto zložky z toho hmyzu sú latinsky označené a pre bežného spotrebiteľa je to prakticky nulová informácia. Tak z tohto dôvodu som sa rozhodol, lebo od 10. januára 2025 Európska komisia vlastne hneď pri prvom vlastne čítaní rozhodla o tom, že rozširuje možnosť pridávanie múky z hmyzu do širokého spektra potravín. Som sa rozhodol vymyslieť jednu takú aplikáciu, ktorá by vlastne týmto ľuďom a užívateľom v Čechách a na Slovensku. Jakou reakci na vaši aplikaci jste zaznamenal ze strany spotřebitelů? A jakou, pokud nějakou, ze strany výrobců, což jsou často velké nadnárodní společnosti, které přidávají do potravin hmyz? Na začiatku vlastne, keď sme urobili tú aplikáciu Stop Hmyz, tak záležalo, viete, ak postupne začala naberať na intenzite, tak začali sa, lebo máme, je to až smutné, ale máme strašne veľa výrobcov aj v Čechách, aj na Slovensku, ktorí pridávajú nejaké zložky hmyzu a hlavne, ako hovorím, tieto farbivá, alebo toto farbivo, ktoré pridáva. A samozrejme tie korporácie, tie veľké spoločnosti, ktoré z tohto by som povedal, dávajú už dlhé roky. Ak začalo to na popularite stúpať a veľa ľudí, ktorí máme aj na Facebooku, sa k tomu pridávalo, kde tých ľudí sme vyzývali, že najväčšia sila je v tom, že keď mám tú aplikáciu a keď nebudem kupovať ten výrobok, tak môžu aj Európska únia, môžu aj akékoľvek granty dávať neviem aké peniaze, ale nikto nebude vyrábať niečo, čo sa nebude predávať. Takže z tohto dôvodu, my sa snažíme tých ľudí, že aby proste tie produkty si označili a nepredávali. A tohto roku sa nám podarilo obrovský, by som krok, lebo obrovská nadnárodná spoločnosť, ktorá do svojich bombónov pridávala vlastne túto látku poťahovú na svoje bombóny, zrazu zistila, že v Čechách a na Slovensku im klesol obrad niekoľko, násobne 30%. Od januára zmenila a pridala tam prírodnú zložku a už nepridáva vlastne tú zložku z toho hmyzu. Takže toto je, by som povedal, účelom tejto aplikácie, že čím viac vlastne tých ľudí bude, čím viac vlastne budeme kontrolovať a keď nebudeme kupovať tie potraviny, tak každý, aj ten výrobca, aj ten predajca si nebude niečo brať, čo mu bude tam stáť samozrejme na tomto. Takže my sme museli tú aplikáciu, lebo veľmi dobre ste to naznačili, od januára začali niektoré korporácie, niektoré firmy samozrejme robiť všetko preto, aby tá aplikácia postupne ako upadala, lebo už mala dosť veľký dosah, takže museli sme, a boli určité sťažnosti, kde sa snažili, rozumiete, to zakázať. Podarilo sa nám to nejak prekonať a teraz vlastne ideme zase od 7.7. a verím, že to bude mať ten nárastu, ako to má aj na tom Facebooku a čím viac ľudí bude v Čechách a na Slovensku
Slovensku kontrolovať potraviny a nekupovať tie rizikové potraviny, tak tým pádom to bude mať ten väčší efekt z toho dôvodu, že tí výrobcovia si uvedomia, že nikto nebude na sklad alebo by som povedal, odpadu do koša vyrábať výrobky. A co se přesně dělo? Co udělali, aby, jak říkáte, zastavili vaši aplikaci? Sťažovali sa, viete, lebo tá aplikácia sa dá stiahnuť cez Google Play a App Store a tam vlastne prichádzali, hej, nejaké sťažnosti, čo my sme mali, hej, že je to pirátska, hej, pofiderná, hej, že neuvádza vlastne pravdivé informácie. Takže takýmto spôsobom niektorí výrobcovia, hej, snažili a vypisovali, kde my sme museli dokladovať a doložiť niektoré veci, že to tak nie je, čo sa týka tých ich zložení, ale aj tak sme museli niektoré zložky, ktoré vyžadovali, upraviť a museli sme vlastne tú aplikáciu po roku a pol prerobiť, hej, lebo už ju nechceli vlastne ako dávať. Z tohto dôvodu ona vlastne ten prvý pôrok prakticky skoro ani nefungovala, lebo stále sme sa s nimi snažili a stále chceli niektoré nové veci a stále chceli doložiť určité, hej, písomnosti, ktoré tam boli. No takže na základe tohto, keď oni to ako sme im to doložili, vyžadovali určitú zmenu, ktorú my sme museli aj tam dať, hej, že aby tá informácia, že keď niekto si naskenuje, nemusí byť, hej, povedzme pravdivá, aby si prečítal, že ten výrobok či obsahuje tú zložku a aby sa dokázal presvedčiť, aby to nebolo, hej, že dneska si naskenujete a berem to na 100%, tak vlastne dávame tu možnosť, že aj keď si to naskenuje, má tu možnosť si to pozrieť a preveriť a keď to samozrejme s tým by nesúhlasil, má možnosť ten výrobok tým tlačítkom poslať, hej, na centrálu, kde sa preverí, v prípade, že by nesplňal, buď sa priradí do tej aplikácie, alebo sa vyradí z tej aplikácie. Lebo my tú databázu, ako som povedal, kupujeme raz za 3 mesiace a môže sa stať, že v tej databáze, hej, v tých 3 alebo 6 mesiacoch sa ten výrobok ešte nemusí objaviť, ale už na pulte môže byť. Takže takýmto spôsobom sme umožnili ako jediný, lebo viem, že už takéto aplikácie začali asi po aj našom vzore robiť aj v Nemecku, aj v Anglicku. A najjednoduchší spôsob, ktorý vlastne urobili, je Maďari, Taliani. Vlastne Maďar, ich premiér Orbán v minulom roku vyčlenil regále a tie regále musia byť vyslovene označené, že tie zložky obsahujú hmyz, alebo je to čisto hmyz a ten, kto má záujem, hej, a ten, k tomu verí, že to neškodí, tak si to môže kúpiť. Lebo to by bolo proste podľa mňa férové, ale taktom, že niekto s nami hrá, ak sa povie, mačku vo vreci, že teraz ja musím hľadať a kupovať si niečo a či to je zdravé, či to nie je zdravé, aj keď viete dobre, že dneska máme strašne veľa tých akýchkoľvek ečiek, alebo zvýrazňovacov, alebo farbív. Takže toto by bolo, ale u nás to neprešlo, snaží sa to, Poliaci to chceli a v Taliansku vlastne premiérka od januára schválila, ak táto prešla táto nová legislatíva, že do múky, do pice a ich tradičných cestovín zakázala vlastne legislatívne, že nemôžu sa pridávať táto múka z hmyzu do týchto ich potravín. Ale u nás v Čechách na Slovensku to nie je. Selhává podle vás stát? Máme přeci úřady, které jsou tu právě od toho, aby kontrolovali bezpečnost potravin. No, bohužiaľ, Európska únia to schválila a viete, dneska tá legislatíva je taká, že postupne, hej, uberajú sa niektoré právomoci nám štátu, hej, a musíte implementovať vlastne tie zákony do tých svojich zákonov, hej. Oni vlastne tam majú, hej, ktorá Európska komisia, hej, ktorá povie, že sú to zdravé potraviny, nové potraviny a tým pádom rozumiete, hej, v Čechách, na Slovensku to musíme prijať. Ale presne tak, ako hovoríte, štát, ako my sme mali vybudované obrovskú sieť a myslím, že naše potraviny v Čechách, na Slovensku spĺňajú taký štandard a taký vysoký štandard, čo sa týka, hej, aj tých potravín zdravia, ale aj tých surovín, že myslím si, to, čo nás dneska zaplavuje a to, čo dneska v tých sieťach, by sa k tomu nedalo prirovnať.
A vidíme, hej, že napríklad v tom Maďarsku, hej, v tom Taliansku tí politici, ktorí sa toho neboja a vedia sa postaviť tej Európskej únie, hej, tej komisii a urobili nad rámec niečo, aby pre tých ľudí to bolo ledné. Lebo keď niekto k tomu verí, tak viete, ja poviem, keď vy chcete jesť hmyz, alebo chcete jesť proste niečo iné, je to vaša voľba. Hej, ja vám to nebudem, rozumiete, vnúcovať, ale ani nebudem hovoriť, aby ste to nejedli. Ale prečo my, ktorí to nechceme jesť a prečo my v tom vidíme riziko, prečo nám, hej, sa to snažia takýmto spôsobom dať. Hovorím, ako som spomínal, keď si dneska dáte škodlivosť hmyzu, hej, alebo konzumácia, alebo denia hmyzu, nenájdete nič. Hej. Všetko nájdete len samé pozitíva. A to by už mal byť výkričník pre každého rozumne zmyšľajúceho človeka, že proste niečo takéto neexistuje, lebo perpetuum mobile neexistuje a takisto neexistuje, že ten hmyz má len, hej, tie plusy. A tu, ako som vám povedal, má aj veľa, hej, rizik, ktoré dneska, hej, oni nechcú hovoriť a snažia sa to potom samozrejme blokovať a snažia sa to, hej, zosmiešňovať a snažia sa to, lebo majú obrovskú silu tých médií a potom to blokujú, hej, a dávajú výstrahy, takisto ako aj nám, keď niektoré veci, hej, že sú to nepravdivé informácie.